Tak já bych tento zápas hodnotil z dvou pohledů. Prvý pohled byl ten, že ta prvá polka, myslím si, že splnila ty naše kritéria, které jsme si predsa vzali. Velká škoda bylo, že za stavu 1-0, když jsme hrali presilovku, nám super dal na 2-0. A viděl jsem na chlapcov po třetím gole, že se trošku, by som povedal, opustili. Už to nebylo ono, to, co jsme hrali v té prvé polke. Myslím si, že čo sa týka tej hry defenzívy, kde tí chlapci trošku kazia, nemusia toľko tvoriť, tam to funguje. Myslím si, že aj dodržiavajú to, čo si povieme. Žiaľ, ubíja nás to, že naozaj sme strašne slabí v tej ofenzíve, kde nedokážeme sa presadiť vpredu, či už presilovka alebo 5-5. A strašne sme zvedaví teraz, ako dopadneme na tom turnaji v Poprade, či budeme hrať proti svojim rovesníkom, či sa to bude opakovať, alebo tam už ten výkon, čo sa týka smerom dopredu, bude lepší. Aj keď dostávame teraz 3 góly, 5 gólov, ja si myslím, že stále pri tej ofenzívnej sile tých superov nevidím to až tak zle.